konkrétne vám poviem tri veci. Teraz som si povedal, že pôjdem ako nezávislý. Som zvolený za Smer. Je to z kategórie snov, pretože som nezávislý. Zatiaľ s podporou Smeru. Som rád, že Smer podporil vlastne môj program, moju predstavu o meste. Pretože som nezávislý a s podporou Smeru. Nezávislý a s podporou Smeru. S podporou Smeru. Je to z kategórie snov. S podporou Smeru. Oslovil som Smer. Smer robí politiku svojim vlastným štýlom. To nie je len otázka populizmu. Ale čo to má so Smerom? Ja v tom nevnímam politickú stranu. Pozrite, oslovil som Smer. Zatiaľ s podporou Smeru. Som nezávislý. Som zvolený za Smer. Nezávislý za Smer. Je to z kategórie snov. Je tu korupčné prostredie, že naozaj sú taxi, ktoré treba komu si dať. A čo by za to mal chcieť? Som zvolený za Smer. Smer robí politiku svojim vlastným štýlom. Po voľbách sa ukázalo, čo sa stalo. Začali sa tie veci vynárať na povrch. Hlasím sa z odpovednosti ako predseda dozornej rady. Nikto z nich neodstúpil, nikto z nich nebol informovaný. Či ja som to považoval za prirodzené. Tým ľuďom dali takto papiere na stôl a ich podpísali. Je to asi obraz toho, čo žijeme. Je tu korupčné prostredie, že naozaj sú taxi, ktoré treba komu si dať. Viete, čo sú to za peniaze? Čo to má so Smerom? V otázke, povedzme, obstarávania nástenkových tendrov a podobne. Po mojej integrite máte nejakú pochybnosť? Chodili za mnou kamaráti. Je kríza. Nemohol by si nejakú zákazku? Ja som povedal, nech sa páči. Bol som zvolený za Smer. Dali mi najavo, že celkom dobrú mienku o mne majú. Pozrite. Mám pocit, že nikto vám nemôže dať toľko, koľko vám kandidát na primátora alebo primátorku môže slúbiť. S podporou Smeru. Som nezávislý, zvolený za Smer, čo nepovažujem za normálne.